Čaute dámy a páni pri novej hernej série tzv. Oldschoolovej. Áno, dobre vidíte, tí čo si pamätáte, ideme hrať Plants vs. Zombie jednotku. Prejdeme ju od začiatku až do konca, čiže sa na to veľmi teším, pretože pri tejto hre, ja som nepovedal, že vyrastal, ale strávil som nekonečné hodiny, aby som sa pri nej zabavil. Čiže pustíme sa rovno do novej hry. Poďme na to. Takže ja už som niečo skúšal, čiže dáme restart lever a začíname od znova. Čiže máme tu takéto platinko, tam máme zombakov. No a poďme. Máme tu takéto niečo pre tých, ktorí by ste nevedeli. Dávate tam takéto planty, zbierate slunečka, tie za tie slunečka si zbierať, kupujete planty. No, evidentne máme zatiaľ dosť, dáme druhú plantu, to je tzv. Teoretický, že tutoriál. Takže skúsim dať pár levelíkov, alebo len tak pre zábavu. Či som to nezabudol, ako sa to hrá. Je zombáci paradiška. Táto hra je fajnová, aby si sa zabavil. Či, no daj mi ďalšie slniečko, máme ďalšie slniečko. You are welcome. Máme tu planety. Tu zombáci. Za začiatku tieto levely budú nudné, bude ich asi 5. Alebo tak nejako, ale potom vám garantujem, že zábava sa rozbehne, ale bude to sakramensky náročné. Čiže uvidíme. Dúfam, že nová herná séria sa vám bude páčiť, pretože to dohráme od začiatku do konca, aj keď na to bude môj nervy. Ale uvidia sa. A máme plantu slnečko, čiže už môžeme sadiť aj slunečka. A tie slnečka nám, no vlastne slnečka, slnečnice. A tie slnečnice nám budú dávať ďalšie slnečka. Čiže moja taktika je takáto. No budeme sadiť slnečka a budeme tam dávať tých plúvajúcich pánačikov, alebo tie plúvajúce planty. A dáme si sem tuto. Moja taktika začína vždy v strede. A keď si dáte plantu sem, tak pred ňu si treba dať vždycky, a mám ďalšiu plantu. Takúto plantu, lenže na tú plantu potrebujete 100 slniečok a tie slniečnice vám dávajú slniečka. Jedna slniečnica vám dáva 25 slniečok. Čiže môžeme dať ešte jednu slniečnicu. Čiže mi to bude dávať 75 slniečok, čiže aj 25. Jedna slniečnica dáva 25 slniečok, čiže máme 75 slniečok a je 25 slniečok, to padá random. Čiže dáme si sem plantu. Dáme do stredu, ale ja si som spravil chybu, pretože zobak mi ide tuto. A to nem dobre, to nem dobre, to. A fasa dostane flúsane z doxichtu, do tej sprostej hlavy. Do tej sprostej hlavy dostane. A ja mu zrazu môj odpaň, odflusne môj. Originál môj odflusne. Kámo, to som už roky nehral. Naposledy som to hral ešte, keď som chodil. Kde som chodil? Na strednú školu, a to je už pekných pár rokov dozadu. No a tie zombáci sú voľaký pomaly. Dáme takto. A samozrejme je tu ešte veľa hier a také mini hry, ktoré si prejdeme po tejto hre. Čiže táto herná séria bude asi troška dlhšia, uvidíme, alebo sa bude menovať na tejto herné série, uvidíme. A potom ešte jedna dvojka Plants vs. Zombie, ale to je na bolo zariadenia, čiže uvidíme, aký úspech bude mať táto herná séria. Ako sa vám bude páčiť, vy starí harcovníci, ktorí ma sledujete, napíšte mi, please, like me, comment, this game is old school, I like it. Plants vs. Zombie. A máme tu plné, no ešte plné ihrisko nemáme, ale to zombáci sú veľký malinký. A tu dole vidíte, koľko vás čaká, aby ste vyhrali level. Level. Tak, máme tu takéto voľačo. No daj mi ďalej final wave, ideme na to kam, daj mi zombáka veľkého Jeffa. A my si takto máme plantiček, máme dosť, ja som tí slnečka našetril a dáme tu, pozri, ak im pekne padajú hlavičky zombákom maličkým. Normálne ho šribujem. Ale je to neskutočná hra, neskutočná hra, sa mi veľce ľúbi, takéto veci sa mi veľce. A máme
novú kartičku, vyhrali sme level, máme tu bombastické čerešne. A tie čerešne robia, že bum bum. Next level, blows up. Sherry bomby, zombie zitéria. Yes baby, yes. A tu máme nového zombáka. Ten bol niečo zložitejší, ale my to nejako zvládneme. Takže dáme klasika, zase začíname od stredu. Stred je najlepší. Bože, leď si nazbíram tyto slnečka, to je hrúza. Ukáž toto, daj mi ďalšiu plantičku a chcel by som vám ukázať tie bombičky, jak si zhrajú, takže asi niečo naše tríme uvidíme. Aj ten zobák sa rýchlo blíži a ja nemám ani na túto jednu plantu. Píšuter, nemám na píšutra, ukázaj mi píšuter. Daj sem píšuter. Kámo, to tak divno znie tá planta, meno tej planty je píšuter. To znie jak volačo. No, kvecni mu hlavu, kvecni mu hlavu, kvecni mu hlavu. OK, takže si dáme, ja vám tu bombu ukážem, jak to funguje. Nebojte sa vy nič, len ja tuto musím takto slunečka nazbírať ešte. Aby som vám to mohol ukázať, jak to funguje. No, daj mi ešte jeden. A tá bomba funguje, prosím, pekne takto. Búm, a zombík je v ťahu. A zombík je fuč. Ajaj, a ja nemám na plantu, asi tento level nevyhrám, uvidíme. Kázaj mi tohto, kámo, flusaj ho. Daj mu do tej kečky divnej. Fajnovej. No tak. Neodzej sa. Dávaj rýchlejší. Samozrejme, oni budú chodiť rýchlejšie, hádam. Ale tak uvidíme, hádam to nejako zvládneme, pretože zombákov nikdy nie je dosť a týchto hier. A už nám ide aj tento. Tento, čo má na hlave tento kýbel, či čo je to, ten musí dostávať viacej damage, aby mu to vlastne padlo. Čiže tam, keď to hrávam, a už mu to ne, najprv mu odpadne tento klobúk, potom dostane pár kúsancov na tú sprostú hlavu a ďalej pokračuje. V ceste do ďalšieho neba zombijského. No, dajme ešte tú bombičku a dáme ju sem. Búm. Že by sme vyhrali finálny level, alebo ešte nie. A ešte nie. Čiže dáme, takto si to pohráme. Ľahko sa rozbehli tí zombici, alebo ľahko im to nepomôže. Čiže dáme čo a ešte tuto si to vyzbrojíme, koľko mi chýba. Ešte dole, zombáci idú, jedna radosť. Poď sem, daj sem tuto takto, pekne. A mohol ide na finálny zápas, alebo ako? To sa ešte delí na level 1 a 3. svet, aha, tak to bude paca, kde som dáme ich vácej, teraz nazbírame tých, jo, ale ja mám za to na 3 slnečnice, to sa, ešte jeden, a tu má čerešňov poškuj, a máme novú kartičku, máme zimáku, koho, Bloom Doom, tento nám robí, prosím pekne, tený. Máme zombákov zase, takže ukážeme si, ako fungujú krumple. Tie krumple fungujú nasledovným spôsobom, čiže dáme si slnečnicu a tá krumpla funguje vlastne ako stena. A dá sa povedať, že je to prvý vojak prvej línie, pretože zombáci milujú krumple. Pustia sa do neho. Čiže prvá línia sú krumple, ďalšia línia, kudované, dáme si takto slnečnice, a už môžeme mať 5 slnečnic, takže teraz sa nám odkrylo full bojové pole a ja vám ukážem, jak funguje ten zemák. Ten zemák dáte pred zombíka, iba také veľké oči, také nevinné, a zombák sa pustí do krumplí, čiže tým pádom mi zombáka spomalíte a môžete si budovať svoje interiú zo svojich plant. Čiže a dáme mu tam ešte takéhoto kamaráda, keď mu bude flúsať na tú kečku, si než on bude šrať zemák.
No daj mi ešte volačúka, tebe dáme sem, aby ti fúsal do ksichtu tiež. Kámo. A ideme na to. Kaž, tuto mám ešte voľné miesto, tu by sa mohol zombák trčiť, ale nedoprajeme to chlapcovi. Teraz to bude kapánek veľmi zaujímavé, pretože práve hra nám naberá na obe, takže páci mi ti tam ešte krumplo kamaráda. A dávaj, a ideme zbírať slunečka, pretože slunečka sú čo? Nakupujeme planty za to. A teba pacem sem, pretože ide klobúkovi, čo nebude dostávať cez kečku tiež. No dávaj, rýchlejší potrebu, vala ja. Samozrejme, určitý časový interval, preň sa mi pustí do tej planty, dúfam, že sa mi nepustí do tej planty. Daj mi 150, tu máš krumplu, hraj sa s krumplu. Tak kámo, hraj sa s krumplu, tak pekne sa hraj s krumplíšku. A bude delikátna, fajnobučka. Krumplička. No ale už nás nabíjajú ďalšie zemobáci, čiže nebudeme zahálať a dáme im co proto. A mám do tých slnečiek voľa ako malú, už sa to tu rozbíja, už to tu začína byť divoké. Na chlapci, tu máš čerešnú kamaráda. Daj si ho, koštuj si, pretože čerešne sú zdravé. A evidentne zobákom neprospievajú čerešne. Čiže dáme tu anihilačnú líniu. Počkaj, kde to bola anihilačná línia? Ja je v hre metro, tam to bola. Čiže spomalíme si takúto barikádu a uvidíme, jak... Daj mi ešte krumploviča, daj mi ešte krumploviča, dočkaj, to už mi tie oni klobukovi bežia. To není dobré, takže dáme ešte takto, už tam napasujeme a dáme si tu tak, pretože táto tragédia, tragédia, nikdy nesklame, keď si dáte takto 5 slnečníc, tak a týchto oných. Plančiček, čo strieľajú, pretože to začína byť celkom zaujímavé, ukážeme tie krumploviča, dáme aj sem. Deža krumploviča a bude zostávať na tie kečky. Wow. Pekný posled. A máme tu finálny boj. Dámy a páni. Dáme si toto, toto a to. Zombáci nám sem idú. Takže vybavíme si toto. A ak by sa podarilo, bol by som rád, kebyže tu máme bombu, takúto. Búm. A máme tu zlatý rýl. Popravde neviem, čo znamená ten zlatý rýl. Jajano, tým budete môcť vykopávať, oné? Planty, hneď vám to ukážem. A máme tu Johnnyho. Máme ho do takého uja Johnnyho. Áno Johnny, pochopil som ťa, vím jak to funguje, môžete meniť planty, čiže vykopávaj ich a znova sadiť. Máme tu ďalšiu líniu, ideme hrať. Zemákobovlin. Kámo, mi to nerozumí, hej. Shiny. Ideme hrať gulečník. No a ja si postavíme krumpličku a strelíme. Ja samozrejme som zombáka netrafil, čiže trafím ďalšie zombáka. A ideme hrať kuličky. Samozrejme, že sa tu bude časom zrýchľovať. A minus dom krumple, nie je dobré, dáme ti sem. A samozrejme krumple sa odrážajú a počujú ďalej. A máme tu takúto výbuchnú krumplu. Wow, kámo, ten zombák, ale dostal cez budku fajnovú. Koxo, Shiny, tak to dostaneš a tak to dostaneš. A tak to dostaneš. Do tej kečky z prostej, veľkej zombáckej. A máme tu oné. Toto. A toto. A máme tu ďalšie oné zem. Dočka, tam je kruploš. Dostane cez oné. Začína tu byť živo, začína tu byť živo. To ne... máme tu také ukážky, tu máš. Jej.
to bolo hezké. Kámo. Bowling so zombíkmi, to je paradíčka si zahrať, tak to ukáca pňu a tam. Upadol dekel. Punch. A tu dole máte level, aspoň vidíte, kedy bude koniec. Či to vyhráme, alebo nie, to je otázka, dámy a páni, pretože to je aj nie. To bolo cestne, títo kosačky ma zachráňa. Takže dáme sem, tak pekná kečka, no daj mi krumploviča. Daj si, rýchlo, šikovno mi daj krumplo, rýchlo mi daj krumploviča. Aj, no tak, daj rýchlo, začína to tu usnúť. Kámo, to není dobré toto. Jaj, poď. Á, dočka, nehoda, sem, takto. Punch, a máme to tu čisté, dámy a páni. Ukáľa, poškúvať aj tie medicíny. Ó, máme tu finálny ony. Tak to ukáž, ja mu dáme hlavičku, že... Baram, vždycky a uvidíme, kámo, no tak. Dáme si takto bowlinga. A voď. Začína tu byť voľaké husté. Zaujímavé, že musíte tie zemáky. Čo zvoliť takú stratégiu, že musíte šetriť, lebo... Na, ja to nestihnem. Aspoň uvidíte, ako fungujú tie kosačky. Kámo, ale tak to je nasrát spravené toto, aby som nestihol. Ja to nedám. Ale kosačky ma zachránia. Už ide jeden. A tak. A teraz uvidíte, čo robia tie kosačky. Tak to dáme ešte krumploviča a jeden zombák ťahu, ďalší zombák ťahu, sme zachránení, dámy a páni. Nesmá sa dostať sem do tohto domčeka, lebo potom bude zle. Pretože ten kúro, čo tam je, nebude nadšený. A vyhrali sme, máme ďalšiu kartičku, dámy a páni. Máme ďalší level. Ale na ďalší level si pozrieme ďalšiu epizódku, čiže tam budeme mať nových zombákov, novú onú tú krumplovú bombičku, čiže ak sa ti videjko Plants vs. Zombie páčilo, pretože taká relaxačná hra, kľudne pasí odber, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa na budúce, čau!